Ja som to už predeslal v Klarione, že pre mňa to je veľká čest a podsta dostať sa medzi vynikajúcich fotbalistov, ktorí pôsobili na Slovensku aj v Čechách. Od 18 let som hral fotbal v Trnave, 11 let, kde som získal 5 titulov, fotbalista roka 70-71. V Mexiku 70 som sa zúčastnil, som mal 23 rokov, tam sme neúspeli, lebo nevládali sme dýchať, kolem 80. minúty som prestával vidieť. Bolo to 3,5 tisíc metrov vysoko, Guadalajara, a prehrali sme 4-1 s Brazíliou, 2-1 myslím Rumunia, Anglia 1-0. Takže viete, ja za ten fotbal po trnavskej ére som sa dostal do Bohemky na 3 roky a pán Jíra, potom keď sa pustilo von, lebo v 70. roku, v 80. emigroval Šaňo Horváth do Belgie a futbalový svet dal stop. Nikto nevycestoval, ja som vycestoval prvý. Musel som mať 32 rokov, 45 zápasov za nároďák, nebo byť na mistrovství sveta, nebo majster Európy, nebo olympijský vítezové. Takže 18 let vrcholové hrať fotbal není jednoduché. Hral som za rok 95 zápasov, streda, sobota, streda, nedeľa, medzi tým trénovať. Od 18 let do 25 sa mi pak zhnusil fotbal a malatinský mi říká patino žonglu, ja som nenávidel ten míč. Pak mi začí dávať 14 dní v lete, 14 dní v zime, liečenie, piešťany a dostal som znova chuť do fotbalu.